Máte doma maturanta? Nachystajte jídla kvanta, lebo mozek, keď sa učí, má spotrebu len tak hučí. Prijedení, doma, v kľude, simulujte, jak to bude. Nech stres potom maturanta pri skúšaní neporantá. Veď dobroty od Taurisu to není len chutí prísun. Sú výborné, jednoznačné, ale sú aj edukačné. Zahrajte sa na otázky, cez salámky, cez klobásky. Komisia bude zírať, pokiaľ príde na Shakespearea. Daj 3 párky na talír, 3 céry, mal aj král lír. Nech to mlaská, nech to léta. A myslíš na Hamleta? Debrecínka ešte celá, rozpomeň sa na Otela. Ale ak sa jemne krája, to sú zalúbenci dvaja, Romeo a Julieta. Nezabudnúť na Macbeta, ktorý len pomoci túžil. Maturity vieš si užiť. Tankuj v mozgu každú bunku cez párky či zipseršunku. A zvládneš stôl zelený, potom sa bež odmeniť.